Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii Hnutia Progresívne Slovensko. To, čo sa stalo včera, návšteva predsedu vlády Roberta Fica v Moskve, sa nedá inak nazvať ako zrada. Zrada Slovenska, zrada našich národných záujmov a zrada našich partnerov. Premiér Fico svojou cestou poslúžil Vladimirovi Putinovi ako nástroj propagandy a využil vlastne celé Slovensko, ktoré sa týmto stalo nástrojom ruskej propagandy. A to bez toho, aby v Moskve čokoľvek pre našu vlast vyrokoval alebo dosiahol. Dámy a páni, jediné, čo dosiahol, je medzinárodná hanba pre našu krajinu a zníženie našej dôveryhodnosti v očiach našich kľúčových partnerov. Dovoľte mi, aby som veľmi krátko upozornil na niekoľko absurdných momentov celej tejto cesty. Za prvé, ľuďom na Slovensku sa žije veľmi ťažko a za posledné mesiace zažívajú doma jednu krízu za druhou. A Robert Fico ako predseda vlády na nich celé tieto mesiace kašľal. Neriešil kolabujúce zdravotníctvo, hroziace výpovede lekárov, nerieši hroziaci štrajk učiteľov, upadajúcu ekonomiku a drahotu, ktorá sa na nás valí, alebo rozvrat v oblasti ochrany životného prostredia či kultúry. A dokonca neriešil ani tie alternatívne dodávky zemného plynu, čo napríklad už v Čechách dávno zvládli, lebo sme na to mali čas. Ale ani to Robert Fico nerieši. Jediné, čo ľuďom priniesol, je drahota a chaos v parlamente. A keďže nevie vládnuť, alebo sa mu nechce vládnuť, tak svoju neschopnosť prekrýva zahranično-politickými avantúrami. A pozrite sa, kým to bola cesta do Brazílie, tak v poriadku. Ale v tejto chvíli, v tomto momente, vycestovať za vojnovým zločincom, ktorý je zodpovedný za desiatky tisíc obetí a ktorého režim označuje Slovensko za nepriateľskú krajinu, parafrázujúc pána Fica, to sme sa tu už naozaj všetci pomiatli, ako je možné, že pre nášho predsedu vlády je prednejší ruský prezident Vladimír Putin než slovenskí lekári, alebo slovenskí učitelia, alebo slovenskí občania? To kde sme sa to ocitli? Dámy a páni, zapamätajme si tento moment. Že Robert Fico opúšťa Slovensko v najťažších chvíľach. A namiesto toho, aby riešil problémy ľudí na Slovensku, tak slúži zahraničným diktátorom. A takto si ho bude pamätať aj história. Za druhé, skôr otázka štábnej kultúry alebo procesu, ale je naprosto absurdné, aby sa ľudia na Slovensku dozvedeli o zahraničnej ceste predsedu vlády od srbského prezidenta Vučiča alebo od hovorcu ruského prezidenta. Predpokladám, že o Ficovej ceste do Moskvy nevedeli ani koaliční poslanci, zrejme ani koaliční lídri, neviem ako prezident republiky, ale to, ako sa toto môže stať? To čo sme, banánová republika? Nehovoriac teda o tom, že na takýto zásadný, alebo takúto zásadnú zmenu zahraničného politického kurzu nemá pán premiér žiadny mandát. Ani z parlamentu, ani z programového vyhlásenia vlády a už vôbec nie od voličov. Ide si sám svoju divokú a nebezpečnú jazdu. Lebo bez ohľadu na to, či sa opýtate voličov koalície alebo opozície, väčšina ľudí na Slovensku chce patriť do Európy a nie do ruskej sféry vplyvu. Aj voliči koalície. Dámy a páni, za tretie, a to je tiež fakt, ktorý vyplýva aj zo slov samotného premiéra, on na svojej ceste dokonca ani nič nevybavil. Nič nevyrokoval. Čiže vybral si zlú cestu a ešte na nej aj sám zlyhal. Ako napísal na sociálne siete po stretnutí s Vladimírom Putinom, oni spolu len podebatovali o rôznych otázkach. Ja by som chcel z tohto miesta odkázať predsedovi vlády, že jeho zodpovednosťou je vládnuť. Starať sa o to, aby sa ľuďom na Slovensku žilo lepšie a zabezpečiť ľuďom na Slovensku to, čo potrebujú. No a v prípade tranzitu zemného plynu išlo predsa od začiatku o súhlas Ukrajiny. Čiže ak chcel pán premiér pre Slovensko a pre ľudí na Slovensku niečo urobiť, tak mal ísť do Kieva. Mal vyjednávať s ukrajinskou stranou. Ale on namiesto toho ukrajinského prezidenta dourážal a teraz sa vrátil z Moskvy s prázdnymi rukami.
Dámy a páni, hneď dám slovo Ivanovi Korčokovi, ale dovoľte mi ešte zhrnúť to podstatné. To, čo si z tejto epizódy treba zapamätať. Robert Fico v najťažších chvíľach opúšťa Slovensko. Pre ľudí na Slovensku nedokázal za 14 rokov, pokiaľ bol pri moci, doručiť prakticky žiadne reálne zlepšenie v našich životoch, či už v ekonomike, v infraštruktúre, v zdravotníctve, vo všetkom, čo je pre ľudí na Slovensku dôležité. A namiesto toho ťahá našu krajinu preč z Európy, slúži diktátorom ako Vladimirovi Putinovi a výsledkom je len poškodená reputácia, hanba a pokazené vzťahy s našimi partnermi v Európskej únii a v NATO. A takýto premiér, dámy a páni, takýto premiér s takýmto výkonom je Slovensku na nič. A preto je našim záväzkom, je môjim záväzkom ako predsedu najsilnejšej politickej strany, aby sme spolu s našimi partnermi a spolu so všetkými ľuďmi, ktorí chcú vidieť Slovensko ako súčasť Európy, aby sme urobili všetko, aby sme Roberta Fica pri najbližších voľbách vymenili a zložili vládu, ktorá nebude slúžiť zahraničným diktátorom, ale ktorá bude slúžiť záujmom ľudí tu na Slovensku.